Martin Beloš po výhre 2-0 na Zorským Mikulášom. Najprv to poprosím zhodnotenie dnešného duelu s Ľudákmi. Tak, chváľa Bohu, sme nestali žiadny gól. Pošvec super zachytal. A myslím si, že s odpovednou hrou a s blokovanými strelami sme to udržali a dali sme 2 góly, čiže bolo ťažké, no ale zvládli sme to. Ako sa v tebe hralo vlastne prvé 2 zápasy za Poprad? Tak dostávam viac priestoru ako Banskej, je to ťažšie. Zo začiatku musím si na to zvyknúť, pretože kondične ešte to musím dohnať, ale je to samozrejme radosť hrať tak dlho na rade a dúfam, že budeme pokračovať v dobrých výkonoch. Pán Beluš, môžem denník Spišská Sobota, Jano Ťavoda. Čím sa tým zdôvodniť ako svoj výkon dnešný a viete lepšie? A to červená je brána. Nehral si so mnou, škoda. Bolo by to lepšie. Prvý domáci zápas za Poprad a hneď aj gól. Taký pocit, spraviť, ako si to vlastne... Tak ja som rád, že mi to tam nespadlo. Dlho som sa netrafil, ale dneska som mal priestor a prešla by tam tá strela, čiže som rád, že to prepadlo. Budúci týždeň vlastne 3 ťažké zápasy, hneď teraz v útorok so Slovenskou 20-tkou, Kávy Mladici, to bude asi na nich platiť. Povinné víťazstvo. Tak musíme raz odpovedne, musím si dať pozor, určite budú hrísť, budú korčulovať dobre, čiže bude to tam ľahké, bude dlhá cesta a snad to zvládneme. Dobre, ďakujem.